štartovať. No, trošku chod doprava, podpadák. Dobre, jemne pravú, pustí sa popruhou. Dobre, pekne náklon do tej pravej strany. Ešte kúsok. Dobre, stačí. Rovným letom a teraz pekný náklon doľava a ľavú zatačku. Výraznú ľavú zatačku, náklon a ľavú toďu. Poď ešte kúsok do tej ľavej strany. Tak, a teraz náklon doprava a pravú stranu. Pravú zatačku robíme. Toč, toč. Stále ju toč, neboj sa, toč výraznejšie, výraznejšie. Poď ešte. Ešte, to je ono. Rovným letom a ľavú zatáčku. Náklon a ľavú. Tak, a točíme ju. To je ono. A rovným letom na pristáte. Dobre, OK.